So ženami je ťažko. A bez nich ešte ťažšie. Keď si so mnou niekto začne, vždy sa ho spýtam, ako to so mnou myslí. Ale veď ešte ani nepoznáme. Starí mládenci, tí o tom vedia svoje. Vždy, keď sa opije, chce byť najvyššie. To mu robí dobre. Zamilujte sa do tragikomédie Dušana Hanáka Ja milujem, ty miluješ. V sobotu o 20:10 na Dvojke.